Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine privítala najprv našich ctených hostí, predsedničku študentskej rady vysokých škôl, magistru Janu Šmelkovú, podpredsedu študentskej rady vysokých škôl inžiniera Tomáša Kováča. V jej lavici sedia pre nás asi viac menej známe tváre, doktora Miroslava Žátka, magistru Mariana Bušu, odborného asistenta katolíckej a magistra Pavla Struhára. A samozrejme našich delegátov študentskej rady vysokých škôl, ktorí sú tu tiež. V neposlednom a najdôležitejšom rade vás, študentky a študentov, prioritne z katedry politológie. Na úvod by som vám možno povedala pár slov o tom, čo je to študentská rada vysokých škôl, lebo neviem, či sa už stretli s týmto pojmom. Študentská rada vysokých škôl je jedna z troch reprezentácií Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky spolu s Radou vysokých škôl, ktorá zahŕňa zamestnancov a Slovenskou rektorskou konferenciou, kde zase sídlia rektori. V študentskej rade vysokých škôl sú delegáti zo všetkých vysokých škôl na Slovensku, či už sú to štátne, verejné alebo súkromné vysoké školy. Poviem na našu univerzitu, že tam máme bakalárku Miroslavu Andrášovú z Fakulty sociálno-ekonomických vzťahov a inžiniera Lukáša Raníka z Fakulty priemyselných technológií v Púchove a ešte moju maličkosť. No a teraz by som rada pristúpila k téme, pre ktorú sme sa tu vlastne stretli, a to je kvalita vysokých škôl na Slovensku. V poslednej dobe sa často stretávame s tým, že už začína byť popularizovaná, najmä veda a technika, ale to nerieši nejaký globálny problém, ktorý v školstve na Slovensku sa asi nachádza a je. A preto by som odporúčala pozrieť sa do zahraničia, kde školstvo funguje pomerne na dobrej úrovni. Na margo toho by som spomenula rebríčky, napríklad šanghajský rebríček, kde v top 20 sa nachádzajú práve zahraničné univerzity, 17 je z USA a 3 sú z Veľkej Británie. Alebo potom tu máme rebríček Svetového univerzitného ratingu, kde máme 15 univerzít z USA v prvej 20-ke, 2 z Veľkej Británie, 2 z Nemecka a 1 z Kanady. A práve tieto rebríčky odzrkadľujú univerzity, kde je školstvo spoplatnené. Či práve toto nie je tá cesta, ktorou nastaviť kvalitu vysokých škôl. Janka, prosím. Ďakujem veľmi pekne. Vážení kolegy, vážení kolegovia, ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie. Podľa môjho názoru, kvalita vysokých škôl nezávisí od toho, či študenti budú alebo nebudú platiť za svoje štúdium. A ak môžem povedať, ja osobne som výhradne proti spoplatneniu denného štúdia, pretože myslím si, že zámerom vlády v podstate je budovanie vzdelanostnej spoločnosti a nie zadlženej spoločnosti, k čomu by teda smerovalo to, že by sme si všetci museli zabrať asi pôžičky na vysokoškolské štúdium. A na tvoju otázku, či teda spoplatnenie z kvalitnej vysokej školy, možno by sme si mohli položiť otázku, že či sú tie vysoké školy, ktoré už sú spoplatnené na Slovensku, tie najkvalitnejšie. Či sú súkromné vysoké školy najkvalitnejšie na Slovensku, či je skutočne toto tým kritérium kvality, respektíve určovateľom kvality, je to spoplatnenie. Bavili sme sa o tom, že máme podfinancované celé školstvo, vysoké školstvo. Ja by som pre príklad možno len aj vám, neviem, či to viete, udala, že výdavky na vzdelanie u nás predstavujú 4%, zatiaľ čo priemer OECD predstavuje 5,7%, ako sa bavíme o priemere. Ale zároveň by som aj spomenula to, že najmä tie krajiny, ktoré najviac investujú do vzdelania, tak práve tie majú prijaté polovica z nich práve poplatky za denné štúdium. Čiže tam vidíme, že nielen, že majú a investujú najviac, ale ešte k tomu majú ešte aj zaradené poplatky. Najmä čo týka európskych štátov, bavili sme sa o anglicky hovoriacich, európskych je to Veľká Británia, Taliansko, Holandsko, Rakúsko, Francúzsko, Norsko. A svoje poplatky, tieto, ktoré tu školy vyrúbili, kryjú najmä šťastí pôžičiek a štipendií.
Preto by som sa chcela spýtať, že aký je váš názor na to slabé financovanie a zároveň aj na nedostatok zdrojov najmä na to personálne zabezpečenie, lebo ja osobne si myslím, že pokiaľ je kvalitný práve ten vyučujúci, tak aj to vzdelanie je kvalitné, ale keď ten vyučujúci nie je zaplatený, tak ja chápem, keď niekto skončí doktorantúru alebo inžinierský stupeň niekde, tak nezostane v školstve, ale jasné, že ide do súkromného sektoru. Môžem sa k tomu, ja to aj tak asi poprepájam teraz aj v reakcii na tieto vaše príspevky. No, ak by sme chceli vidieť, ako funguje platené školstvo z pohľadu správania inštitúcií, a teda vysokých škôl aj verejných, tak sa pozrieme, ako to funguje teraz. Pretože keď si to zoberieme, premieteme si to na súčasnú situáciu, tie školy získavajú peniaze na základe počtu študentov. Dostávajú normatívy, konkrétne na študent. Samozrejme je tam určitý podiel aj vedecko-výskumnej činnosti, ale myslím, že to je nejakých 15%. Zvyšok všetko dostáva škola na základe počtu študentov. Nie je to tak. Sú dva balíky, pardon, ale my sme pripomienkovali metodiku ministerstva, tak sú to dva balíky financií. V rámci jeden má mať vedecku a druhý je pedagogický. A v rámci toho druhého balíka je 85% podľa počtu študentov a 15%. A čo sa týka financií na tie balíky, tak oni sú, nie je veľký rozdiel finančný medzi nimi. 50% približne ide na mzdy, ako teda za pedagogickú činnosť, a potom 50% približne ide na výsledky. Je to 40 až 60%, 40-60%, 15%, ešte ide podľa, tak je to 50, viac menej 50 ku 50. Áno, je to práve, je to teda z časti dosť pokoriguje to, čo chodím. Ale každopádne 60, podľa teda údajov z ARI, 62 000 voľných kapacít bolo na vysokých školách, 42 7. To znamená, že ešte stále nejakých 20 000 študentov sú schopné tie vysoké školy prijať. A otázka je teda tá, že prečo sa vytvorilo toľko voľných kapacít, prečo tie školy tak dopytujú, prečo tak žiadajú tých študentov, ale je to teda, môj názor, ja z toho vychádzam, že je to primárne kvôli tomu, že školy získavajú peniaze konkrétne za toho študenta. To znamená, že jasné, korigujem to tým, ako ste vytvrdili a máte pravdu, že čas ide teda na vedu a výskum, ale tým, že v podstate tá druhá veľká časť ide konkrétne na počet študentov, tak z toho vyplýva, že sa trošku približujeme také predstave, ako by to fungovalo, keby v podstate každý študent si tú školu platí sám a teda predikuje to nejakým spôsobom to správanie tých inštitúcií. Ja teda trošku na to ešte nadviažem, že ak hodnotíme teda toto správanie inštitúcia, preto ja som na začiatku povedal, že sa mi zdá, že celé platenie školstva je zbytočné. Lebo keď sa bavíme o nejakom globálnom správaní inštitúcií a o tom, ako sa správa ministerstvo alebo štát, tak zistíme na príklade napríklad Spojeného kráľovstva, že ministerstvo a teda vláda rozhodla, že dobre, teraz si tie školy súkromné môžu zvýšiť, lebo to nejakým spôsobom reguluje, to ročné školné až na 9 000 libier, ale zároveň ohlasila, že bude škrtať výdavky do vysokého školstva. Myslím, že kritizujeme výsledok našeho veľkého úspechu. Pred 10-15 rokmi tu bola veľká diskusia, spoločenská objednávka, rozšírme počet študentov, ktorí študujú na vysokých školách, potrebujeme rozšíriť ten počet vysokoškolských vzdelaných ľudí v populačnom ročníku. My sme to dosiahli, vedľajší produkt je, že viacej ľudí študovalo napríklad na gymnáziách, než to bolo predtým, tým pádom menej ľudí ide do nejakého odborného stredného školstva a pretože sme chceli, aby viacej ľudí študovalo na vysokých školách. Teraz, keď kričíme niečo naopak, tak sme si mali ujasniť, že čo vlastne chceme dosiahnuť. Toto bol skutočne stanovený cieľ, my sme ho dosiahli veľmi úspešne. A neviem teda, aký je celkovo problém. A ešte maličká poznámka, treba si uvedomiť, že pri tom naplňaní očakávania trhu práce, že skutočne, to už myslím, že si hovoril, my nie len, že uspokojujeme ten dnešný trh práce, my by sme mali uspokojovať nejakým spôsobom ten budúci trh práce, aj skutočne, keďže to HDP dúfame, že bude rásť a naša ekonomika sa bude rozvíjať, bude stále viacej orientovaná na služby a pravdepodobne menej na priemysel, dneska sme najpriemyselnejšia krajina v OECD, tak ten predpoklad je, že asi budeme skutočne potrebovať viacej tých vysokoškolských vzdelaných ľudí, aj keď nemusíme presne trafiť ten odbor, ale možno to nie je až také veľmi dôležité. A tým pádom asi to nie je, ako nevnímal by som to tak zle, proste toto je skutočne
tie nevýhody toho stredného školstva sú vedľajšie produkty toho, že to chceme mať takto nastavené a že chceme v skutočnosti, aby sme mali viac vysokoškolských vzdelaných. Slovenské vysoké školy by mohli byť napríklad využiť to, že hneď náš východný sused je Ukrajina a že viaceré krajiny teda na východnej hranici Európskej únie a ich mladí ľudia majú záujem o vysokoškolské vzdelanie a diplom z krajín Európskej únie. Čiže keby boli aspoň trochu verejné vysoké školy na Slovensku šikovné, snažili by sa získať práve študentov z východu, tak ako mnohí zamestnávateľia získavajú kvázi vlastnú pracovnú silu z východu, ale jednoducho verejné vysoké školy sa spoliehajú zase len na politické rozhodnutie, že však sa to tu nejako utrasie. Ja sa obávam, že nehovorím, že v dohľadnej budúcnosti, ale že v istom momente proste to prestane celé fungovať. Ja čo si myslím, že čo je chyba napríklad na našom odbore je prax. To je jediný problém, čo si myslím, čo nám tu strašne chyba na politológii je prax. V tomto vidím jediný problém, že by sme v podstate mali nejakým spôsobom, či v Národnej rade nejak, či už diskutovali o týchto veciach a tak, a proste aj nejaké administratívy, proste to si myslím, že je hlavný problém, viac mať tej praxi.